Číselné množiny. Poďme si najprv povedať, čo je to množina. Množina je súhrn, skupina, súbor. Môžete si predstaviť aj ako myštičku nejakých vecí, objektov, ktoré majú rovnaké vlastnosti. Napríklad tu máme nakreslené dve množiny. Prvá z tých množín bude množina nejakých rovinných útvarov v matematike a druhá množina sa snažila byť, aj keď viem, že kreslenie mi nejde, nejaká množina ovocia. Môžeme si to kľudne povedať, že sú to dve myštičky. Pokiaľ každá z tých myštičiek obsahuje prvky podľa nejakej vlastnosti, tak ju označujeme ako množina a tie jablčká sa budú nazývať prvky množiny alebo taktiež sa niekedy označujú ako elementy. Keďže sa budeme zaoberať číselnými množinami, niekedy sa označujú ako číselné obory, tak v prvom rade by sme si mohli povedať, čo vlastne je pre nás nula. Nula je vlastne pre nás prázdna množina, pretože vyjadruje vlastne množinu alebo počet prvkov prázdnej množiny. Množinu alebo prvky v množine označujeme takýmito zátvorkami. Je to prázdna množina, bude mať množinu a v nej nebude mať žiaden prvok, tak sa bude označovať takto. Alebo sa prázdna množina niekedy zvykne označiť aj ako takú nula prekrížená. Pozor na to, nerobte to, že budete označovať prázdnu množinu takto, že tu bude nula. Pretože to by znamenalo, že tá množina nám vlastne obsahuje jeden prvok. Nulu. Ale ona je prázdna, ona neobsahuje ani nulu. Takže práve preto to, čo som nakreslila červenou, neplatí, takže to nerobme. Tak asi najzákladnejšia číselná množina, ktorú určite všetci poznáte, je množina prirodzených čísel alebo prirodzené čísla. A táto množina prirodzených čísel vyjadruje počet prvkov nejakej konečnej, ale neprázdnej množiny. To znamená, v tej množine sú nejaké prvky, označme si ju tu nejakú, že to je naša množina n. Množiny sa zvyknú označovať buď boltom ako označeným písmom, alebo takým dvojitým písmom, preto označujem to n-ko takto. Predstavte si, že tie prirodzené čísla sú 1, 3, ako keby sme vedeli vyjadriť počet prvkov nejakých. Budeme mať ďalšiu množinu, tzv. Množinu celých čísel. Množina celých čísel sa označuje z, sú to celé čísla. A množina celých čísel obsahuje jednak prirodzené čísla, takže táto zelená bude množina celých čísel, ale ona označuje aj ich úbytok a prírastok tých čísel. Keby som chcela, tak vlastne, keď by som od jednotky odčítala minus jednotku, tak by som dostala nulu, čiže tu patrí aj prvok 0, ale napríklad by sme tam mohli dať aj opačné čísla k prirodzeným číslam. Minus 1, minus 100 a tak ďalej. Ďalšiu množinu, ktorú poznáme, je množina tzv. Racionálnych čísel. Označuje sa Q, sú to racionálne čísla. No a pri racionálnych číslach sa na chvíľku zastavíme, pretože množina racionálnych čísel je samozrejme znova ako keby nad týmito dvoma množinami. To znamená, že medzi racionálne čísla patria aj prirodzené čísla, aj celé čísla. A keby sme chceli vyjadriť, aké čísla tam ešte naviac patria, tak môžeme označiť tú množinu, že je to množina Q, je množina, preto dávam tieto zátvorky, takých zlomkov P lomeno Q, čiže bude obsahovať zlomky, kde P je celé číslo, to hore je celé číslo a Q, to dolné číslo, je prirodzené číslo. Teraz som použila znak patrí, toto je znak patrí. Hej, P patrí do množiny celých čísel, Q patrí do množiny prirodzených čísel. A sú to vlastne počty celkov, alebo môžeme ich nazvať aj časti a zmeny týchto počtov, podiely a tak ďalej. Takže tu patria aj zlomky, aj tu patria napríklad desatinné čísla, ale pozor, patria tu
desatiny čísla aj s rozvojom nekonečným, čiže také, ktoré idú do nekonečna, ale iba s periodickým. Napríklad 0,3333333, áno, sa dá napísať v tváre zlomku, takže 0,3 periodických sem patrí tiež. Prečo v tom zlomku ešte tu sa zastavme? To Q musí byť iba prirodzené číslo, no pretože to Q medzi tými prirodzenými číslami nemáme nulu a v zlomku musí platiť, že dole vlastne v zlomku nikdy nemôžeme mať nulu, áno? Takže práve preto to Q nikdy nesmie byť nulové, takže je z množiny prirodzených čísel. Nad touto množinou racionálnych čísel ešte budeme mať ďalšiu množinu a to bude množina reálnych čísel. Označíme si ju R. Označíme si ju veľké R. To sú reálne čísla. Čiže reálne čísla to budú rôzne zlomky, celé čísla, vlastne všetky tieto podmnožiny, ale k ním ešte pribúda jedna množina a to je množina tzv. Iracionálnych čísel. Samozrejme pozor na to, iracionálne čísla nie sú iracionálne v zmysle, že sú nerozumové, ale sú to také čísla, ktoré majú ten nekonečný periodický rozvoj, čiže za desatinou čiarkou ide kopec čísielok, ale neopakujú sa. Tak môžeme si to zapísať vlastne v nejakom tváre nejakých podmnožín. Takže naše prirodzené čísla sú podmnožinou, tento znak je znak podmnožiny, čo som napísala, sú podmnožinou celých čísel. Tie sú zasa podmnožinou racionálnych čísel a tie sú podmnožinou reálnych čísel. Ale zároveň môžeme napísať, že naša množina iracionálnych čísel, keď sa zjednotí, toto je zjednotenie, čiže spojenie dvoch množín s iracionálnymi číslami, že dostaneme tzv. Množinu reálnych čísel. No a aby som nevynechala žiadnu z týchto našich množín, tak poznáme ešte jednu špeciálnu množinu, tzv. Množinu komplexných čísel, označuje sa C. Tieto komplexné čísla vlastne majú aj imaginárnu aj reálnu zložku a využívajú sa už viac v technike a v technických predmetoch. Poďme rozdeliť reálne číslo na kladné, záporné, nezáporné a nekladné. Kladné reálne číslo, nejaké číslo, nech to je nejaké x, bude kladné, ak ho vieme zapísať, alebo ak x je väčšie ako 0. To znamená, že to sú kladné čísielka. Záporné bude vtedy, ak pre to číslo x bude platiť, že je menšie ako 0. No a potom máme názvy nezáporné a nekladné, takže nezáporné bude vtedy, ak x bude nielen väčšie ako 0, ale zároveň môže byť aj 0, čiže tam vtedy tá 0 patrí, a nekladné, ak x nie je iba menšie ako 0, ale zároveň je menšie alebo rovné ako 0. Čiže nie je kladné, je záporné, ale záporné v zmysle, že tam patrí aj 0. Okrem základných číselných oborov alebo množín poznáme ďalšie číselné množiny. Budú to všetko podmnožiny reálnych čísel. Máme n ako množinu prirodzených čísel, ale n0 budeme označovať množinu všetkých nezáporných celých čísel. Toto je znak všetko, všetky, pre všetky. Budeme ho používať v matematike. Kľudne si ho môžete používať, aj keď si píšete poznámky. Je to oveľa rýchlejšie. Takže množina všetkých nezáporných celých čísel. My sme si pred chvíľkou vraveli, že nezáporné číslo je také, keď x je väčšie alebo rovné ako 0. To znamená, nám tam budú patriť do tej množiny n0 celá množina prirodzených čísel a zároveň zjednotenie množina, v ktorej bude jeden prvok a to 0.
Čiže tam budú patriť čísla 0 a potom tam budú všetky prirodzené. 1, 2, 3 a tak ďalej. Ďalšiu množinu máme množinu celých čísel, ale so znakom mínus hore, čiže je to množina všetkých záporných celých čísel. To mínus nám hovorí, že si vezmem iba tie záporné čísla. Takže je to množina, to z mínus je množina záporných celých čísel. Pozor, iba záporných, takže ten 0 nebude, tam budú čísla minus 1, minus 2, minus 3 a tak ďalej. Ako ďalšiu množinu budeme mať množinu R plus. Je to množina všetkých reálnych kladných čísel. To znamená, 0 tam patriť nebude, čiže tu bude množina reálnych, ale kladných čísel. To znamená, že 0 tam nie je, ale bude tam patriť už 0,01, 3,14. Tam patrí do množiny reálnych čísel aj číslo pi a tak ďalej. Ďalšia množina je R mínus. Je to množina zasa všetkých záporných reálnych čísel. Čiže teraz tam znova 0 nebude, ale budú tam záporné reálne čísla. Takže môžem dať minus 0,01, minus 3,14, minus pi a tak ďalej. Posledná množina bude taká spojením všetkých tých množín, ktoré sme si ukazovali. R plus a tá malá nulka dole nám bude hovoriť, že to je množina všetkých kladných a plus nuly. A označuje sa ako množina nezáporných, pretože pri nezáporných číslach sme si vraveli, že tam bude patriť aj 0. Takže to je R plus 0, čiže to je tá horná množina R plus zjednotenie bod 0. Alebo ak by sme to chceli zapísať, tak to bude množina 0 a budú tu všetky kladné čísla reálne. 1, 1 polovica, pi, ale iba so znamienkom plus. Takto môžeme tie množiny rozširovať, ako potrebujeme, alebo ako je potrebné pre náš výpočet.